Takže čaute, vítajte, mám pre vás dve dobré správy. Stiahol som si Adobe After Effects a ešte k tomu mám 1046 pozretí, 23 odberov. Takže aj tuto mám ďakovačku a potom urobím v tomto Adobe After Effects keď tak nejaký špeciál alebo také niečo. Lebo toľko pozretí už mám. Fakt vám ďakujem. A toto asi nám preč, lebo už nejsú tam oni. Takže môžem aj premenovať názov. A fakt vám za to ďakujem, že ma pozerávate vôbec niekto. A teda urobím špeciál za tých videní. Ale to ešte neviem kedy. Ale už čoskoro asi. To je toto blbosť. Teraz si premenujeme asi meno. Gamer. Tak. A tak teraz nemôžem zmeniť meno. Bože. Ale fakt ďakujem za toľko pozretí. Uvidíte určite nejaký špeciál. Tak, pre toto 1000 pozretí vám ďakujem.